Tak teraz už aj oficiálne vás vítam na šiestom cvičení z predmetu operačné systémy, ak dobre počítam. Šiesté je áno, ale siedmy týždeň. Čiže posledné dva týždne ste mali šancu pracovať na labe číslo 5, čo bol Copy on Bright Fork. A teraz sa k tomu môžete pýtať otázky. Takže nech sa páči, ak nejaké ešte sú. Čo sme si všimli s pánom prednášajúcim, ako som už spomínal aj včera na seminári, že tých otázok nejako nebolo veľa. Ale potom na druhú stranu to samotné cvičenie alebo ten lab bol celkom tam dobre do detailov popísaný, takže možno ste s tým nemali až taký problém. Ale teraz by bolo zaujímavé počuť priamo aj od vás, že teda, že či sa to dalo, alebo či tam boli nejaké problémy, aby sme aj my mali nejakú spätnú väzbu. Mhm. No jasné, že to je chyba. Bo keď to s tým nešlo, tak to znamená, že ste to nemali dobre spravené. A keď to aj bez toho ide, to neznamená, že to je dobré, ale skôr opačne, že to bude zlé. Keby naraz, neviem, či tam je taký test, ale keď sa stane situácia, že naraz niekto dealokuje, respektíve mení tie počítadlá, tak vtedy sa môže stať, že jednoducho tam bude chybné číslo. A niektoré stránky sa tým pádom aj stratia. Alebo nikdy nebudú dealokované. Sa to nikdy nedostane na nulu. Potrebujem zmeniť upstream branche a nejak mi to nefunguje. Lebo ja mám vymenené origin a tu MIT origin. Mhm. Ale malo by to fungovať aj tak rovnako. Ale buď nejak zle dávam príkaz, ale chcela by som to robiť bez pushu. Chcela by som to robiť cez git branch, aby som si neurobila zbytočný commit ďalší. A to by mal byť príkaz nejaký, že git branch minus u a volá čo. Ale ja si to zle píšem a nie som si istá. A keď už som tu, tak som si povedala, že sa opýtam. Mám dojem, že sme to, pán prednášajúci, už raz riešili. Lebo už raz mi to nešlo. No, pozrieme to. Čiže git branch u. Ja sa to teda zatiaľ snažím vygoogliť, ale ešte som to nezvládla. Aha. Dobre, čiže git branch u nastaví upstream. Mhm. A čo je vlastne, prečo to nefunguje? Je tam nejaká chyba, alebo... Mám error, requested upstream branch does not exist. Aha, no skúste poslať, že čo tam píšete, čiže asi... Ja asi... to môžem akože aj zazdieľať. Nazdieľať, áno, to bude najlepšie. Celá obrazovka a teraz by to tu malo niečo povedať, tak to je ono zdieľať. Ja verím, že na to vidíte, lebo inak to bude musieť nejako zväčšovať a to neviem, ako sa robí. Asi cez view. Vidno, čo sa stalo? Vidíte? Niečo vidíme, ešte ja to chcem trochu priblížiť, ale môžete zatiaľ hovoriť. Akože ak treba, tak ja to skúsim nejako zväčšiť. Nie, netreba, už to máme. A dobre, super. No takže, pointa. Skúšala som to s troma spôsobmi, podľa mňa toto je ten správny. Že git branch minus u aký remote a aký je názov branche. Aha. Ale on má problém, že branch a origin neexistuje, takže to je trochu problém, on chce sem dať. Áno, tak to musíte, celý názov tej vetvy, čiže musí tam byť aj ten origin, aj ten couch, čiže to, čo máte nižšie, to už vyzerá lepšie. No jasné, už rozumiem. Čiže ja v podstate potrebujem najprv, že na ktorej branči som, že som na branči call a potom, že kto je upstream? Nie. Ten origin call by mal fungovať, ale máte tam taký, skúste git branch záčkom, pomočka A, aby sme videli tie vetvy. To sa snažím v podstate vytvoriť. Aha, áno. A to ma ignoruje. Čiže zadajte tam celý ten názov. Remote, zlomeno origin, lomeno, ale koho nemáme? To aha. Je pointa, že ešte som nepušovala, ešte som nechcela pušovať, lebo tam budem mať zbytočný commit. Ale vyzerá, že to teda asi nejde bez toho.
Dobre, či ešte ste nepušovali na ten svoj Origin? Môj Origin nepozná brančokov. Áno, ale čo chcete urobiť vlastne? Vy chcete pracovať v nejakej branči a ešte nespraviť push na remote server svoj, hej? Áno. Možno je to aj úplná blbosť a nemá to význam. No tak stačí, že sa len prepnete do vetvy, budete na nej robiť, bude lokálna. No to mám urobené. A potom si počkať až na následujúci push, hej? Áno, však čo iné, neviem, jak by ste to ináč spravili. Lebo... No teraz som to nerobila, prečo sa pýtam. No teraz som to nepotrebovala. V podstate robíte na lokálnej vetve. No, budete robiť na lokálnej vetve a až teda, keď budete chcieť spraviť ten commit, alebo teda, áno, keď budete chcieť spraviť nejaký commit a to pušnúť, tak potom to sa vytvorí aj tá príslušná vetva. Ďakujem, tak to bolo jednoduchšie, než som si myslela. Ak potrebujete nejakú pracovnú, že s niekým konzultujete, tak si spokojne zatiaľ vytvorte nejakú inú vzdialenú vetvu, ktorú potom zmažete. To je táto, to je v pohodičke. Uh-huh. Taká už existuje. Uh-huh. Tá už je normálne, tá sa správa ako rozumná vetva, tá je. No, keď sa spraví push, tak áno. No dobre, takže výborne, zistili sme, že problém sa vyriešil sám, treba ho neriešiť. Ďakujem za radu. Zničili ste mi sny, ja som myslel, že to mám, že som taký bol spokojný už týždeň. Aha, tak... s tými zámkami. No, ale keď to nejde s tými zámkami, to znamená, že fakt tam je nejaký väčší problém. Čiže ono, tie testy, to už sme viackrát hovorili, oni nedokážu otestovať každý prípad, ale jednoducho to riešenie návrhovo nie je dobré. Tak myslím si, že iba, že som tam to umiestnil tie podstate funkcie na zlé miesto, že som to dal nejako, že to čakalo jedno druhé, ten akvár. No nejaký deadlock ste tam spravili. Ano, hej. Ale keď pôjdete podľa návodov na stránke, tam tie pseudokódy a kódy sú úplne jasné. Toto je jedno z najľahších cvičení, by som povedal, lebo okrem testov rozsahu adres, ktoré musíte sami dať, tak všetko ostatné máte už urobené. Takže ako z tohto hľadiska nám prišlo také, sme zvažovali, či na to tie 2 týždne nie sú priveľa skopírovať a zobrať kód. Akože je dobre, keď tomu človek rozumie a urobíte si to, a keď neviete pokračovať, tak sa pozriete. To je najlepšie tak robiť, ale ako zvládnuť by sa to malo dať. Bude ešte ťažšie cvičenie na konci. Wow, samé dobre správy. No, posledné cvičenie bude ako taká bonusovka. Optimisticky, ja? No, tak. Ešte 2 týždne na to budú, no. Možno to aj stihneme, no. Nie, ja teda dúfam, že ja tento kou stihnem, teda, keď hovoríte, že je najľahší. No, podľa mňa je kvôli tomu najľahšie, lebo máte sprievodnú dokumentáciu k celému riešeniu. Nemáte také, že musíte čas teraz akože sami robiť, ale všetko tam je. Počuj, Branislav, mne napadlo, nestalo sa ti náhodou niekde, že by si neodomkol ten zámok, keď to sekalo? Ja som pochopil, že na 2 miesta dal zamykanie a že spravil deadlock. Keď už je zamknutý zámok a pokúšate sa druhýkrát zamknúť, tak príde k uviaznutiu. Hej, také niečo. A nekontroluje sa tam náhodou situácia deadlocku v tej XV6? Že to vypíše deadlock? Mám taký pocit. Nie, ako úplne viem to, v podstate zamrazilo sa, čakalo to... Tak len stálo a čakalo, že sa niečo stane a nemohlo sa nič stať. Keďže jedna inštrukcia čakala druhú v podstate. Uh-huh. Neviem, či sa to tam kontroluje. To neviem. Sleep lock. Ale to nebol sleep lock. To bol spin lock? Čo to tam bolo? Tam sú spin locky, myslím. No a spin lock to
Počkať, spin locky? Ešte raz. Sleep locky sú použité iba v súborovom systéme, tuším, systéme, nie? V súborovom systéme, áno. Hej, spinlock to bol. No a spinlock teraz čo ukazujem, neviem či to vidno kvalitne, lebo nezdielam to cez, slabo. Cez Meet, takže to nazdielam cez Meet. Takto. A je tam vlastne v tej funkcii acquire, ktorá ten zámok si zadrží pre seba. Tak najskôr sa tam kontroluje, že či už nie je náhodou držaný niekým. To je funkcia holding. A čiže tam to skontroluje, že či je zamknutý. A kontroluje tam ešte, že či to je zamknuté, či to je zamknuté tým istým procesorom, ak sa nemýlim. A v takom prípade dá acquire. Panic. Čiže keby tam bol nejaký deadlock, tak podľa mňa by sa toto udialo. Ale skôr to čo popisujete, je ten nejaký live lock, že to čaká na odomknutie, ale nikdy sa to neodomkne. Mm-hmm. Aspoň mne to tak príde. Mm-hmm. Tu je ten while, je tá test and set. Mm-hmm. Inštrukcia, čo som včera spomínal. Dobrý deň všetkým prajem. Bolo 14 hodín a začína 6. cvičenie z predmetu operačné systémy. Za posledné 2 týždne ste mohli pracovať na úlohe CoFork, čo bol 5. lab. A teraz máte príležitosť pýtať sa k tomuto cvičeniu, k tomuto labu otázky, ktoré ste mali počas vypracovávania. Takže nech sa páči. Že či budeme dostávať... Či dostanete body? Nie body, feedback k momentálnemu riešeniu. Asi nie. Že čo asi robíme zle, čo by sme mohli zlepšiť a takéto niečo. Nie? Dobre. To nie, lebo to nie je v našich silách. Lebo momentálne je to taký, že časť študentov predmetu sa rozhodla tie seminárky. Takže do tohto týždňa sme len to opravovali a ešte bude finálne odovzdanie, kde vlastne musíme to znovu komplet prejsť a prečítať a teraz ešte aj repozitáre a nebudeme to zrejme robiť tak, že dávať spätné väzby, lebo to by sme nestihli. Je vás príliš veľa na to, na tomto predmete. Neviem, čo si o tom myslí kolega Roderick, ale v mojich silách to nie je. No, ako aby sme kontrolovali úplne, že do detailov kód a dávali nejaký feedback, tak to je viac menej nemožné pre dvoch ľudí, takže čo sa týka toho hodnotenia, tak tam bude väčšina z toho viac menej automatizovaná, pričom tam bude nejaký ten ľudský prvok vložený, ale na taký, že feedback, aby sme dávali, tak práve na ten feedback slúžia tieto cvičenia. Čiže tu by ste sa mali opýtať na nejaké problémy, alebo že či robíte niečo dobre. Hej, ale nejako repozitáre, že by sme feedback dávali, tak to nie. Ale ja som sa chcela spýtať na ten backtrace, čo bolo na započtenom, lebo ja som akože pozerala aj ten seminár a pozerala som ho aj znova, ale aj tak tomu nerozumiem. Mm-hmm. To musíte skonkretizovať asi otázku. Bo ja som to pochopila tak, že vlastne keď máme ten zásobník, tak tam sa proste za seba proste naukladajú tie inštrukcie, nechcem použiť zlé slovo, inštrukcie. A my keď chceme vlastne... Musela by som si asi nájdem tú otázku v ICE. No a ak máte nejakú, akože, no, hej, prichystané konkrétne veci, že... Alebo skúste postup, ak by ste to počítali. Uh-huh. A dajte to zdieľať. Hneď
to bude. No. Môžem to zdieľať. A je to vidieť? By to malo byť vidieť. Áno, áno, vidíme. No, takže tu je tá otázka, hej. Sledujte voľne funkcie backtrace. Tu som si vypísala tie funkcie, hej. A teraz... čiže som si našla, že vlastne tá... ja som to robila tak, že... Proste našla som si toto. A... to je vlastne tu. Mhm. A teraz to ukazuje do funkcie data. A... no... neviem, ak mám sformulovať otázku. A viete si k tomu otvoriť aj ten... ten diagram toho zásobníka, čo som mal, teda čo som ukazoval? O, to mám bola kde v poznámkach. Ale na chvíľku vypnem screen, lebo nechcem to ukázať celý môj všetko, takže... Jasné. Ale mám to bola kde v poznámkach, moment. Ako keby sme to videli vedľa seba, tak podľa mňa sa nám to bude ľahšie potom aj riešiť a môžeme aj ukázať tie jednotlivé veci, čo sú na tom zásobníku. No... Ak to nenájdete, tak ja pošlem to PDF-ko. No ja to určite mám v poznámkach. No teraz to neviem nájsť narýchlo. Máte Discord otvorený? Či už to máte? Mám Discord otvorený, ale nemám to ešte. Hodil som to teraz do výnimiek. Dúfam, že som to do správneho labu hodil, tak si to môžete otvoriť. OK. Že mám to... No mám to tu a ten ice si dám vedľa. Dobre, a zazdelám to naspäť. Čiže... tak. Ten ice je teda tu. No. Mm-hmm. A tu je ten obrázok. A no... ja som to tak pochopila, že ono to proste bude hneď to za tým, ale... asi nie, no. No... musíte sa pozrieť, že kde sú tie vysoké a kde sú tie nízke adresy najprv. To je asi najdôležitejšie. Čiže ako je to vypísané, ten zásobník? Vidíte vlastne, že je to vypísané ako keby z GDBčka, hej, že ide to od adresy, ide to od adresy SP. Aha, čiže tá... čiže vlastne tento spodok však? Tá hodnota, hej, či... od ktorej sa to vypísalo, to je tá SP, čiže to je tých C77AA. Uh-huh. A teraz vidíte, že tie hodnoty, ako idú nadol, tak narastajú. Uh-huh. Čiže to, čo je tam v ICE, tak to je ako keby prevrátený ten obrázok. Lebo to... aha, jasné. To je tak vypísané. Čiže keď ste sa pozreli ako dole, tak ste sa pozerali nesprávnym smerom. Aha, chápem. Lebo mi vlastne... ukazuje na inštrukciu tejto funkcie. Čiže my by sme mali... tomu nerozumiem, že my vlastne... ktorú časť tohto zásobníka my tu hľadáme. No hľadáme návratovú adresu. Je to tam ešte napísané. Ktorá návratová adresa na zásobníku ukazuje do funkcie data? Návratová adresa
ukazuje do nejakej funkcie, čiže ukazuje na nejakú inštrukciu. Preto to tam je tak napísané. A čo ste na začiatku ešte spomenuli, že sú tam inštrukcie, tak do zásobníka sa skôr ukladajú dáta a smerníky a samotné inštrukcie ani tak veľmi nie. Nemali by tam byť. Nebola som si istá tým. Mm-hmm. Hej, ale tak aspoň, aby sme korektne o tom rozprávali. No jasne. Čiže a viete to teraz podľa týchto informácií už nejako vyriešiť? No. Takže rozumiem tomu, takže toto je ten vlastný spodok. Matrix SP, čiže toto je ten spodok. Teraz. Čiže FP ukazuje na vlastne toto medzi, čo je. No, ono to ukazuje na začiatok tej bunky, čiže to ukazuje na tú azúrovú bunku. Mm-hmm. Čiže tam, kde sú tie tri bodky, tam môže byť viacej toho. No, ja si myslím, že by to malo byť teda... My chceme návratovú adresu, čiže vlastne ako keby o jedno vyššie, nie? Čiže myslím, že by som asi dala... Ale ide to... Po 8, tak... Asi s týmto by som asi dala toto, no, keby teraz mám písať ten test, s tým, jak tomu teraz rozumiem, dala by som toto. No len potom ďalšia vec potom je, ktorú musíte pochopiť, je, že ako ten zásobník funguje, že sa tam ukladajú postupne tie funkcie, ktoré navštevujete, alebo do ktorých vchádzate. A zase vyššie máte vypísaný ten backtrace zase z GDBčka a vidíte teda, no, že ste v tej funkcii backtrace teraz, ale ešte predtým sa tam volajú nejaké iné funkcie. DUSV, Data Syslink, čiže... Čiže toto je vlastne ten DUSV, nie? A toto by mala byť tá... Počkať. Začínate tou prvou funkciou, takže v podstate tá prvá informácia, ktorú máte zadanú, sa týka samotného backtraceu. Aha. Čiže sa nachádzate v tej funkcii a preto vlastne hodnota toho registra FP sa týka tej funkcie backtrace. Čiže to číslo, čo ste zvýraznili, C77DA, to sa týka funkcie backtrace, že tam sa nachádzajú, tam začínajú údaje pre funkciu backtrace. Aha, už to asi chápem. A keď teda chcete návratovú adresu z tej funkcie, čiže aby ste sa dostali do funkcie devsv, tak si musíte prečítať zo zásobníka tú hodnotu, o ktorej ste hovorili, tú, ktorú by ste dali áno, do testu. Áno, a to je návratová hodnota, ale tu my teraz nepotrebujeme. My nechceme návratovú adresu, do funkcie my potrebujeme zistiť, kde sa nachádzajú informácie o funkcii DLSV na zásobníku. A to máte, keď si pozriete štruktúru zásobníka napravo, tak pod návratovou adresou sa vám nachádza odkaz na informácie o funkcii na zásobníku, o tej predošlej funkcii. Predošlý rámec. Čiže ak si zoberiete tú hodnotu nad tým, čo máte zvýraznené, tak čiže to je... Toto áno, je. Áno, tak to je adresa na zásobníku, kde začínajú údaje o funkcii devsv. Aha, lebo vlastne toto je tá návratová, nie? Toto je tá návratová adresa a toto bude ten pointer na predošlý rámec. Čiže my si vlastne musíme nájsť... Takže teraz, keď si zoberiete tú hodnotu označenú a zvýrazníte ju vľavo na zásobníku... No, čiže vlastne tu sa začína, už to asi chápam, tak tam sa to nachádzajú, áno. Áno, tam sa nachádzajú informácie o funkcii devsv. Aha. A vy ste mali otázku... Na data. Čiže vlastne my chceme ísť ešte o jedno, nie? No nie, teraz chcete návratovú adresu do funkcie data. Aha, čiže toto. Teraz počkajte. Nie, to je pointer na predošlý rámec. Návratová je tu. Tak. Aha, tam je to aj ako správne. Tak. Aha, takže už tomu rozumiem asi. Takže, či som to správne pochopila teraz, hej. Tuto sa začína tá backtrace. Čiže to je teraz tá návratová adresa. Počkať.
A vlastne my ideme teraz z dola hore, takže vlastne... To nie je návratová adresa, pozor. To je adresa na zásobník, kde sa začínajú, na začiatok rámca, kde sa nachádzajú informácie o práve vykonávanej funkcii. O, takže vlastne toto je ja vlastne tu, obsah. Obsah je návratová adresa, hej? Počkať, ale teraz, lebo vy tam tak rýchlo akože označujete, že je možné, že ste to aj dobre označili. Či je to, čo je teraz označené modrým? Áno, modrým. Modrým, ktorý som teraz označila. Čiže obsah je návratová adresa, hej? Dobre, áno. Áno. Nie. No, čo je teraz vyznačené? Teraz je vyznačený vyznačená hodnota na zásobníku, na ktorý ukazuje register FP, frame pointer. A to vlastne môžeme rozumieť ako ukazuje to na posledný záznam predchádzajúceho rámca na zásobníku a všetko, čo je za tým, tak už patrí tej aktuálnej funkcii, čiže funkcii backtrace. Čiže ako idete teraz bližšie k vrcholu zásobníka alebo bližšie k spodku, no podľa toho, ako sa na to pozeráte, proste k nižším adresám, tak už všetko to za tým patrí tej najnovšie volanej funkcii, čiže backtrace. No a teraz... Toto bude návrat. Teraz, čo máte označené, to 4382A, to bude návratová adresa do funkcie DevSV, pretože aby sme sa vrátili z toho backtrace. To, čo je nad tým, to bude tá C780A, to je smerník na predchádzajúci rámec, čiže to vlastne bude ukazovať zase na poslednú hodnotu predchádzajúceho rámca a všetko, čo bude vyššie nad tým alebo bližšie k vrcholu zásobníka, už bude patriť tej druhej volanej funkcii. To bude tá DSV, teda predchádzajúcej volanej pred backtraceom. A ako potom idete ďalej po tých smerníkoch, framepointeroch, tak sa dostávate k starším funkciám. Ale vždy teda tie prvé hodnoty, ktoré tam sú, je proste taký zaužívaný štandard, dohoda, že vždy je tam návratová adresa, hneď za tým je smerník na predchádzajúci rámec, potom sú tam tie uložené registre a lokálne premene. Hej, ale to, čo sa nikdy nemení, tá pozícia, sú práve tá návratová adresa a smerník na predchádzajúci rámec, čiže to tam vždy je uložené. Aha. Už tomu asi rozumiem. Čiže keby vlastne chceme ísť túto naspäť, hej? Tak toto je ten backtrace, čiže vlastne toto celé je ten backtrace, hej? Čiže to je vlastne jedna napríklad táto ružová, hej, bunka. Áno, to je vlastne rámec na zásobníku, ktorý patrí funkcii backtrace. A keby chcem ísť... Áno, momentálne nevieme pokiaľ, hej. No teraz áno, vlastne, akože, áno, dobre, hej, áno, áno, len proste v tomto obrázku. Mm-hmm, áno, áno. No po aktuálny stav, lebo my sme si to vypísali od tej adresy SP, čiže všetko, čo by bolo za tým, tak by vlastne ešte nepatrilo tej funkcii backtrace. Uh-huh. A teraz, čiže my sme vlastne najprv zavolali backtrace, hej, to je vlastne prvá... vlastne nie, posledný sme volali backtrace. Áno, že? tak, posledný. Uh-huh. A teraz, keď my sa chceme dostať na... Oj. My sa chceme dostať na funkciu pred tým, čo sme volali, tak si musíme pozrieť ten pointer na predošlý rámec. A to je vlastne tu. A vlastne, keď si nájdem toto, tak vlastne toto celé už patrí, samozrejme, neviem to tu tak dobre označiť, ale... Čiže vlastne toto patrí už tomu... Jedna hodnota. Aj toto? Mhm. A čo, počkať, a prečo teraz? No, lebo FP vám... No. To je aritmetikou. Aha. FP vám ukazuje za... FP ukazuje na posledný záznam predchádzajúceho zásobníkového rámca. Uh-huh. Čiže neukazuje na ten aktuálny, ale vždy o adresu nižšie. Pretože ono, ako sa to zapisuje, tak sa do toho FP vždy zapíše aktuálna hodnota SP, hej, keď vchádzate, keď si pozriete prolog funkcie, že ako to funguje, tak do FP sa zapíše tá SP, čiže vlastne posledná hodnota zásobníkového rámca alebo posledná adresa
toho zásobníkového rámca. Preto vlastne to nepatrí. Lebo treba vedieť, ako sa ukladá na zásobník. Vlastne tá operácia ukladania na zásobník neuloží na tú adresu, kam ukazuje SP, ale najprv sa zníži hodnota a tam sa uloží. A to SP ukazuje vždy na poslednú hodnotu na zásobníku. Čiže týmto je to dané. Aha. SP je vždy nejaká platná hodnota. A keď tam niečo teda chcete vložiť, musíte znížiť a až potom môžete vložiť. To je vlastne tá alokácia miesta na zásobníku, že znížite SP a potom tam vkladáte. Aha. OK. Už tomu asi rozumiem. Čiže vlastne ono je to ako keby proste také prepojené, tak môžem si to tak predstaviť, že ešte toto, lebo čiže... Dobre ste to ukázali vlastne, že kde začínajú tie údaje tej ďalšej funkcie, čiže ten trap frame. Uh-huh. A vlastne ak chcete ísť na údaje ďalšej funkcie, tej data, toto, nie? Tak by ste tam pozerali. Lenže pozor, tá otázka nebola kladená, že kde sa nachádzajú, kde začínajú údaje na zásobníku tej funkcie, ale my sme sa pýtali tam, že ktorá návratová adresa na zásobníku ukazuje do funkcie data. Na inštrukciu, čiže návratovú adresu do tej funkcie hľadáme. Aha, OK. A tá návratová adresa sa nachádza v trap frame funkcie DSV, pretože z funkcie DSV sa musíte vedieť vrátiť späť do volajúcej, a to je data. Hej, to preto vlastne medzi datami, medzi údajmi na zásobníku, ktoré patria funkcii DSV, sa musí nachádzať aj návratová hodnota do funkcie data. Uh-huh. To je tá návratová adresa. OK, už tomu asi lepšie rozumiem. No a keby je napríklad... Dobre, a ešte to bude asi taká hlúpa otázka, ale čiže vlastne toto je... Čo je vlastne toto? Lebo toto je vlastne ten obsah, čiže napríklad, to som teraz náhodne ukázala, hej, napríklad návratová adresa. A toto je nejaká fyzická, akože nejaký pointer to je tiež, alebo je to nejaká... To je virtuálna adresa, zásobník. Zásobník, v XV6 máme alokovanú jednu stránku na zásobník vždy, a to je jedno, aj keď ich je viacej. A jednoducho máte pamäťové miesto, ktoré používa ten register SP, stack pointer. To je hodnota registra stack pointer, ktorú nadobúda. Dobre. Tak myslím, že už tomu chápem. Ďakujem pekne. Vidíme sa budúci týždeň na prednáške, na seminári a budeme pokračovať s ďalšími témami. Čo sa týka semináru, tak už sme sa dohodli na ďalšom labe. Dobehli sme MIT a budeme pracovať na paralelizme a zamky na ní, takže to nás čaká na budúce. My ich predbehneme. A ideme ich predbehnúť. Vlastne, čo, budeme čakať na nich, alebo čo? Tak hej, asi áno, no, keď sa tam odkajú a čítajú tam všelijaké tie papere o nejakých... Hej, dvakrát do týždňa, keď majú prednášku a musíte asi vždy k tomu naštudovať, hej, zo pár kníh. No. Veru. Dobre teda. Tak, všetko, budúci týždeň. Všetko no. Od nás a vidíme sa budúci týždeň. Dovidenia. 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 Dovidenia.